Dievčence a šuhajkovia, čo vám prvé napadne, keď počujete názov mesta Galanta? Niekomu polia, niekomu logistické centrá, nejaký priemysel a niekomu dominanta mesta, pri ktorej teraz stojíme, Esterházyovský palác, ktorý tu stojí takmer 400 rokov. Predstavte si tú históriu. A je spätý s mestom tak dlho, že sa dostal do erbu mesta a dostal sa aj na vinety vinárstva, ktoré už o chvíľku navštívime. Ste zvedaví? Tak poďte s nami. Na dúšok s Petkom. No, prišiel som na okraj Galanty, do takej priemyselnej zóny a zrazu tu uprostred priemyselnej zóny takéto krásne niečo, čo by sa mohlo podobať na vinárstvo. Vyzerá to ako tehly. A je to tu, jasné. Ahoj, Už Petko. nás tu čakáš, Pišta. Ahoj. Si vítaný. Ahoj. Už sme sa nevedeli ani dočkať a No, tak toto takto sme pre teba toto je pripravili privítanie. dobré vínko hneď na začiatku. Tak čo povieš na to, keby sme si dali na dúšok? No, Sauvignon? Určite, veľmi rád. Sauvignon. Tak to otvoríme. Ďakujem pekne. Tak ešte raz teda na zdravie. Tak na zdravie. No, Perla z južného Slovenska. áno. Tak teda ochutnám, či bude perliť. A toto je taký vážnejší Sauvignon, by som povedal, že to nie je také úplne že lahučké vínko. Tak je našou obľúbenou odrodou. Áno, už aj 19 ročník, čiže už je také Už je také zrelšie, no, áno. Že nie je to také, že víno, ktoré ťa úplne ohúri hneď primárnou aromatikou a za ním nič nie, ale tu mi príde také aj celkom alkoholické, telnaté. Je to čisto nerezové víno toto? Áno? Je čisto Zaujímavé, nerezové. veľmi také. Čisto nerezové, ale dá sa povedať, že hlavne z tej oblasti, odkiaľ pochádza tento Sauvignon, tak to je Mužlá Belá, ako na hranici. Áno, južnoslovenská oblasť. Tak tam to slnko ako svieti skoro celý rok. Takže je to naozaj všetky tie odrody, ktoré my ako odtiaľ bereme, tak sú také trochu s takým silnejším telom. Je to veľmi mohutné. To má aj koľko? To aj cez 13% alkoholu? Alebo koľko to má? Tak áno. Som aj povedal, áno. Že? 13, no, áno. Presne si uhádol. No, je to tam cíti, že je to také ohnivé to víno a naozaj mohutné. Zaplní ústa, ako my hovoríme. Áno. Zaujímavý štýl Sauvignonu pre mňa. Ja som o vás sa dočítal, že vy ste rodinná firma. Je to pravda? Je to pravda, áno. Ale úplná pravda je, že my sme tu dve rodiny. Matušekovci a Durajovci. Môj kolega už je na dôchodku, ale spolu sme začali v roku 2014 už pod tým názvom, alebo pod tým logom, že Promitor Vinorum. Predtým sme len doma robili víno. Takže vypomáhal môj otec, vlastne tie začiatky, jemu môžeme ďakovať. A postupne nás ponoril do toho vinárstva až tak, že v roku 2014 došlo k takej vinárskej križovatke, by som povedal. A začali sme od oberania hrozna až úplne až po fľašovanie robiť my všetko sami. A to si vybral fantastický ročník 2014, asi ten najhorší za niekoľko... Áno. Neviem, odkedy ja sa venujem vínu, tak horší ročník nebol. Tak ako na debut, áno, je to pravda, že... To ste si prešli hneď tým najhorším, čo sa dalo. Ale musím povedať, že všetko zlé je na niečo dobré, že nakoľko my nehovoríme, že je to zlý ročník, to som sa naučil od pána Náročný? Náročný, áno. Je to náročný ročník. Pardon, ak som všetkých vinohradníkov teraz vystrašil, lebo... Aj my tvrdíme napríklad, že to gro, 80% hodnoty alebo kvality vína už predurčuje nám samotné hrozno. A naozaj tam vinár len asistuje pri výrobe, ale v tých horších ročníkoch možno, že tá rola toho vinára je trochu väčšia, aj zodpovednosť, a vie sa lepšie ukázať. Tak pre nás ten ročník 2014 bol na to dobrý,
že aby sme sa vyskúšali, že my ako vinári, či dokážeme aj napriek tomu, že tie podmienky neboli, povedzme, ideálne, víno na úrovni predkladať konzumentom. A vyšlo to? A vyšlo to. Tak, to je dobré. Vyšlo Ale to. mňa by viac zaujímalo, že aké vína sa to nachádzajú v tom vašom vinárstve teraz, aktuálne, keď sme tu my na návšteve. Pôjdeme ďalej a sa uvidí. OK, poďme. Na dúšok s Petkom. Zvonku z toho krásneho počasia sme sa presunuli sem do výroby. Pozerám, že tu toho je teda tých nádob dosť veľa. Objemy obrovské. A aké veľké objemy tu spracuješ vína? Tak sme sa už vypracovali na nejakých 25-30 tisíc litrov ročne, čo sa týka tej našej výroby. 35 tisíc fliaš a plus? A z toho asi takých 30% sú červené vína a 70% biele vína. Snažíme sa redukovať tie odrody, aby sme ich nemali 20 odrod. Samozrejme, všetkým nemôžeme sa venovať, takže radšej mať menej, ale sústrediť sa naozaj na to, aby tá kvalita bola špičková. Mňa hneď prvá vec, čo napadla, a boli sme tu pri tom Esterházyovskom kaštieli, že vy ho máte aj na vinetách, tak si idete tak prísne tom, že galanta a prezentujete to aj na tých vinetách. Tým ti chcem naznačiť, že nás tu čaká vínko, ktoré by si mohli uliať. A chcem sa spýtať, aké to je robiť galante víno, že nie je to úplne tá štandardná destinácia, ktorú si ľudia asi kvôli vínu vyberajú. Áno. Málo kto to vie ináč, že v galantskom okrese kedysi sa nachádzali tisíce hektárov vinohradov. I keď sa to zdá, že na rovine sa nedá pestovať kvalitné hrozno, ale to pravda nie je. Galanta je takisto také miesto, kde to naše slnko ako veľa svieti, takže máme veľa slnečných hodín. Občas zafúka, to je tiež môže byť problém, ale my sme sa od začiatku hlásili ku Galante a to bol vlastne ten prvý zámer, že po určitom čase, v tých 90. rokoch, keď Únia začala dotovať výrub vinohradov, tak väčšinou tie vinohrady v okrese končili asi tak, že úplne zmizli. A my sme si vtedy povedali, že kúsok ďalej od nás, už Sereď, Šintava, alebo smerom na Pezinok, už sú známe oblasti. A tu ostala taká čierna diera. A my sme sa snažili tú dieru ako naplniť s tým, že nejak zrevitalizujeme. Skúsime to nemožné, že vrátiť do povedomia tú Galantu, že tu bola, však nedaleko od nás je ináč Hubert ako šampusáreň. A všetky tie obce, ktoré sa nachádzali ako južne, ako od Galanty, vtedy pestovali hrozno práve pre ten Hubert. Síce musím povedať, že vtedy nejaké nároky na tú kvalitu neboli také ako v týchto časoch, ale zase aj spôsob pestovania toho viniča bolo úplne iné, ako je dneska. Jasne. Takže druhá vec je, že nie všetko je z Galanty. My sme ako poslednou baštou južnoslovenskej vinohradníckej oblasti a chceme reprezentovať okrem Galanty aj tú južnoslovenskú oblasť. Takže máme osvedčených pestovateľov z okolia Mužle, Belej a Rúbane, odkiaľ my už 10 rokov nakupujeme hrozno a ostávame im aj lojálni, aj verní, aj v týchto ťažkých časoch. A napríklad tento tramín tiež pochádza z Mužle a hneď môžeme aj okoštovať. No áno, veľmi rád. Mňa fascinovalo, keď som si pozeral web vašej firmy, že vy tam udávate také údaje, ktoré asi nikto nemá. Že tam priznávate rozlohu, meno pestovateľa, dokonalý popis vlastne, aké tam podložia. Ešte neviem, čo všetko, neviem, či tam nie je ešte telefónne číslo náhodou na svokru toho pestovateľa. Že do takých podrobností idete ako málo kto, že ste veľmi transparentní a takí, že féroví, že toto priznávate. Raz som v obchode našiel čosi také... Môžem ovoňať medzi tým teda? Nech sa páči. Že úprimné kura. Tak ako môže byť úprimné? Tak úprimné bolo ako v tom zmysle, že naozaj, že od začiatku mali všetko pekne vydokladovateľné. Celý chov
odkiaľ to pochádza a tak ďalej. Tak tá myšlienka ma tak chytila vtedy, že aj my to budeme tak robiť. Že ten pôvod bol, aby bol jasný. Odkiaľ pochádza, akou cukornatosťou sme uberali. My sa snažíme všetky vína, samozrejme, ktoré sa dajú a ktoré sú hodné na to, aj certifikovať na tú akosť a pôvod preukázať. A na každej našej etikete zozadu je všetko aj napísané. Dokonca aj hon. Presne odkiaľ to pochádza, akou cukornatosťou sme to oberali. Jasne. A ten tramín napríklad 22. A myslím si, že Aromatika je perfektná. silná. Perfektná. Mohutná taká, akože jeden tramín jasný, čitateľný, ale je zároveň už aj korenistý, ale je to 2018 ročník, takže je to jasné, že... Áno. Priznám sa, že tú silnejšiu farbu má aj kvôli tomu, že i keď sa nachádzame v takých priestoroch, kde vidíme nerezové tanky, ale s niektorými vínami sa rád pohráme aj v tých drevených sudoch. Takže z časti toto víno zrelo aj v drevených sudoch. Ale toto je znovu taký mohutný typ vína. Tam to je cítiť, že ten materiál mal čo robiť. Tak ako som na začiatku naznačil, že je to gro, tých 80% robí to hrozno. Takže my si veľmi pokladáme na tom, že aby sme tú základnú surovinu v čo najvyššej kvalite mohli dostať. A tí pestovateľnia naši sú aj takí, že už sú naučení, ani jeden strapec s nejakou hnilobou sem sa nedostane. Oni už tam vo vinohrade pekne vytriedia. My tam prídeme s autom chladiarenským, aby už aj, a skoro nám to oberajú v ranných hodinách, takže aby tá aromatika bola taká, aká je tu, tak to sa skladá z mnohých detailov, ktoré musia zapadnúť do seba, no, chápem. Tak. A stále je vína takýchto ročníkov, že nie je úplne štandardné mať v predaji. Toto je víno stále, ktoré je v predaji? Napríklad? Je. Tramín červený 18 A dokonca máme ešte aj staršie ročníky. Bielých vín však tiež? Bielých vín, áno. 17, 16, ešte aj 15 máme stále ako v predaji. Samozrejme, musíme pravidelne koštovať tie vína. My tomu... A to sme sem aj my prišli. Áno. My to nazývame v práci, že musí byť skúška kvality. Takže my sme aj kvalitári tým pádom. Takže dennodenne musíme skúšať, v akej kondícii sa nachádzajú. Tak je to také povolenie, že v pracovnej dobe môžeme piť, tak to je... Ale podľa mňa je to radosť, keď máš kvalitu vo fľaši, tak skúšať kvalitu aj v poháriku potom. Áno. Ale aj nás zaujíma, že vlastne tie vína, že koľko vydržia. Áno. A od toho potom môžeme nasmerovať celú výrobu, že či budeme používať šobovacie uzávery, budeme používať korky, alebo korky akého typu a tak ďalej a tak ďalej. Je to zložitá vec. A nachádza sa tu ešte v týchto nádobách teraz nejaké vínko, ktoré tu ešte zreje stále? Áno. Máme tu jednak také vína, ktoré už to sudové zrenie už dokončili, ale ešte čakajú na fľašovanie. Takže ešte chvíľu ako ostávajú. A máme ešte biele vína, ktoré v sudoch ani neboli, ale takisto sú pred fľašovaním. Tesne pred fľašovaním. Môžeme niečo aj na to som čakal presne. Týmto smerom? Áno, nech sa páči. Okay. Píš tak krásne ten tramín, ale ešte nás čakajú ďalšie vzorky, tak jak sa nenahneváš, môžem si uvoľniť pohár? Samozrejme. Ja aj veľmi mi je to ľúto, ešte si aspoň privoňam. Je tu toľko dobrých vín, že by sme to asi nezvládli. No, treba sa šetriť fyzicky. Do akých výšin pôjdeme? Ukáž. Kde to čaká? Do tejto nádrže. Ideš ty? Ukážeš na to? Ak sa nenahnevaš. No nie, však ty si tu doma. Môžem ťa poprosiť? Určite, podržím ti pohárik, nech sa páči, to je môj. Dobre, naspäť výmena, hygiena musí byť dodržaná. No, načapovali sme si mladého vínka. Mladého? Vlastne, aký to ročník sme? Mladého, ročník 2020. 2020. Mladý ročník.
Je to našou vlajkovou loďou, musím povedať. Chardonnay. Samozrejme, trvalo to určitý čas, kým tie vlastnosti z toho honu, medený vrch, sme nejak objavili a vedeli, že ako s touto odrodou si zahrať, ako na to, aby sme získali túto aromatiku. Nie je to typické Chardonnay. Akurát som chcel povedať, že veľmi zvláštna aromatika. Áno, takže není to nejaký francúzsky štýl, burgundský štýl toho Chardonnay, ale skôr taký ovocnejší. Ale tam sme sa snažili aj s tou studenou maceráciou plus veľmi ako kvasenie pri veľmi nízkych teplotách tú aromatiku. Čiže taká kryomacerácia vlastne? Dá sa povedať, či nie? Až tak úplne, že 4 stupne? Až tak, ako v týchto podmienkach nie je to možné, nemáme na to technológiu, ale vymysleli sme si spôsob, ako to minimálne ochladiť na tých 6-7 stupňov. Nevieme to ako veľmi miešať, ale sme už boli blízko, presne. A to Chardonnay sa hodí veľmi pekne aj do tých barikových sodov. Áno. No, vinotová odroda, akákoľvek, aj biela. Aj pri tomto víne to cítiť, že stred toho vína je pekne vyplnený s tými dubovými trieslovinami, ale nie až tak, aby to zakrylo tie ovocné. Podľa mňa sú veľmi jemné, tá ovocnosť je tam dominantná. A už teraz je pekne korenisté to víno a keď si viem predstaviť, pil som ešte staršie Chardonnay a viem, jak to nazrelo do krásy, tak ako materiál zase to potvrdzuje tú líniu, tie 3 biele vína, čo sme dnes mali, že každé je veľmi mohutné, že vy nerobíte asi ten ľahší typ vín, že toto sa ti páči, to je ten štýl, že tá mohutnosť imponuje. Poviem takú pikošku, že ako vinári sme sa medzi sebou tak bavili, že čo je asi v móde teraz? Urobiť vína také ťažšie alebo ľahúčké, tak každý bol toho názoru, že treba také ľahšie vína, aby boli piteľné, aby aj tí mladí ľudia sa zabávali pekne a vydržali celý večer minimálne, keď už nie je celú noc. Ale pri degustácii, napríklad pri Národnom salóne vín, kde je slepá degustácia, nevieme, že ktoré víno komu patrí, odkiaľ to pochádza. Hodina pravdy. Bolo veľmi jednoznačné, že keď prišlo víno s alkoholom od 13 a vyššie, tie body vyleteli hore. Každý vedel, že toto je víno. Toto sme čakali. Tak jedna vec je tá móda a druhá vec je, že čo v tom moku. Čiže prispôsobuješ sa trošku akože aj takýmto hodnoteniam, že dáš na rady tých degustátorov, ktorí sa tam napríklad schádzajú? Alebo viac počúvaš tých mladých, čo sú ľahšie vína? Asi nie. Nie. Idem svojou cestou, ale trochu som aj nútený, lebo my sme malé vinárstvo, nemáme marketing taký rozsiahlý, ako môžu si dovoliť nejakí väčší alebo veľkí hráči. Tak musíme také vína tvoriť, ja naschválne používam slovo, že robiť, také vína tvoriť, ktoré aj vydržia. Aspoň toľko, kým môžeme predať. A ešte stále bude v dobrej kondícii. Preto som aj hovoril, že máme aj staršie ročníky stále ako vo fľaši a skúšame, že či sme tie vína ako tvorili dobre, že či sú také, že s nejakou trvácnou hodnotou a môžem si tvrdiť, že tie vína ako naozaj, že vydržia. Mňa by zaujímalo, jak môžeme teraz zase sa presunúť do ďalšej časti, kde sú tie súdy, ktorých zrejú tieto pekné vína. Poďme sa pozrieť. Ja. Na dúšok s Petkom. Sme teraz v tej barikovej miestnosti, kde aj ten tramín zrel. Aký tu je pomer? Máš teda biele vína aj červené, akom pomere asi? Len také biele odrody sem dáme, ktoré sú hodné na to sudové zrenie. Takže samozrejme, ktoré majú svoje telo, aj aby vydržali tú mikrooxidáciu v tých sudoch. Takže predovšetkým Chardonnay je také, Riesling grínsky sem dávame, občas Riesling vlaský, ale to závisí od ročníka. A tento tramín bol taký experiment, lebo zase takisto mal
svoju cukornatosť, mal všetky dobré predpoklady, že tam ten alkohol je, takže to sa bude ako držať ako v tých súdoch. Ale samozrejme používali sme taký súd, ktorý nie je až veľmi barikovaný. Takže aby tie zas už samotné to víno, ten tramin už je dosť korenistý, takže nepotrebujeme to ešte ovplyvniť. Ale... Myslím si, že si to veľmi pekne zvolil, lebo to víno bolo veľmi harmonické. Ja mám rád, keď ten súd niečo pridá, každý to cíti, že aha, že to víno je tak trochu iné, ale ešte není ten... Nevie to identifikovať. Čo sme si zvykli vlastne, na tie barikované vína. Ale nie vždy sa to podarí, takže občas aj ten barik si spraví až moc, alebo viac, než predpokladáme, alebo rýchlejšie a už nestačíme na to reagovať, tak to nazývame, že to je na schvál tak robené, že tie vanilkové tóny, kokosové. To sme tam chceli mať. Ty si tu pripravil nejaké vínko, zase ďalšie? Áno. Z inej kategórie? Áno, chválime sa s tým červeným vínom. Je to obľúbená odroda mojej manželky, takže i keby som chcel túto odrodu, nemôžem vynechať. A to je Merlot. Tak na nešťastie na Slovensku nie je to registrovaná odroda. A keď chceme, aby mal svoje zaslúžené miesto medzi akostných vín, tak jedine sa to dá zaradiť medzi akostné značkové vína a museli sme si zvoliť taký názov, ktorý nemá priamo názov tej odrody. Takže Merle Petit vo Francúzsku sa používa aj ako alternatívny názov toho Merlotu, tak sme si to tam hodili. A je to už z rady exkluzív, to znamená, že vyslovene zrelo v sudoch. Všetky tie, ktoré len v drevených sudoch zreli, už dávame do tejto kategórie exkluzív. Je to najvyššia rada, ktorú Najvyššia rada, ktorú tu máme. Tak skúsme. No, veľmi rád ochutnám. A videl som popri tom, keď budeš otvárať, že tu sú súdy teda maďarských výrobcov a aj nejakí Francúzi. Ano. Ešte nejaké iné krajiny? Či takto? Áno, zatiaľ len začali sme ako s tými maďarskými súdmi. Tie sú asi takej strednej kategórie, čo sa týka kvality. Nie sú to zlé súdy. Zhodou okolností ten Dóša Attila je takým osvedčeným majstrom ako týchto súdov. Ale vyskúšali sme, a hlavne pri tom Merlote, keď sme prvýkrát oberali hroznosť cukornatosťou 29, čo nikto nechcel veriť, že na Slovensku je možné také hrozno mať. To nám predali zlý muštomer pokazený, zle nakalibrovali. Kontrolovali sme pre istotu aj s refraktometrom, že áno, má tu svoju cukornatosť. Tak jeden z našich kamarátov, enológ, povedal, že Pišta, ale toto už nemôžeš dať do maďarského súdu, že to si zaslúži francúzsky súd. Tak sme si objednali prvé dve francúzske a naozaj musím povedať, že áno, majú tú pridanú hodnotu, i keď sú strašne drahé tie súdy, ale sú také špičkové vína, ktoré naozaj si zaslúžia mať aj to rodisko svoje také špičkové. Toto je to víno, ktoré dosiahlo 29? Toto nie, ale aj toto malo cukornatosť 25,5. Takže je to takisto ako veľmi už... To musí byť prekvasené do sucha? Prekvasené do sucha, áno. Je tam minimálny nejaký zvyškový cukor, hneď poviem presne koľko, lebo píšeme to na zadnú stranu, tak 3,2 gramy. Ale to je zanedbateľné. To je také na hranici spoznania. Trochu to musíme dekantovať. Áno, tak pokrutíme si ho. I keď nie je to až taký starý ročník, je to ešte ročník 2018, takže na tie červené vína ešte pomerne mladé. A je to víno také, že to už si myslíš, že teraz je, že v pohode sa môže piť, alebo radšej by si ešte odporučil, že kúpiť a odložiť? Tak, že ešte môže narásť v tej fľaši. Tak toto víno konkrétne ešte má svoj potenciál rastu vo fľaši alebo zrenia vo fľaši. Ale už si myslím, že už ukazuje svoje krídielka, takže už sa to dá degustovať. A Merlot aj tak patrí do tej skupiny, ktoré ako skôršie dozrievajú, takže tie sa dajú už. No zatiaľ si ho len voniam veľmi zaujímavé také úplne džemové tóny, bobulové ovocie, ale do džemu spracované. Niekedy doslova také kompotové. No.
Koľko mám krútiť, si myslíš, že kým si môžeme Ešte potrebuje čas. No a ty si hovoríš, že ste kúpili na začiatok 2 francúzske súdy, ale teda keď sa tu obzriem, kamera to teraz úplne nevidí, ale tých súdov je tu teda... Áno, sú aj sú aj tak rozmiestnené, že na tej ľavej strane sú tie maďarské. Tie sú na to dobré iná, že tie sú už kvázi neutrálne. Takže už do toho vína nevyluhujú tie triesloviny, ktoré od tých barikových súdov očakávame. Takže tie odrody, ktoré potrebujeme, aby tú mikrooxidáciu mali, ale zase, aby bola zachovala aj tá ovocnosť, tak pôjdu do takých neutrálnych sodov. A tam, kde to potrebujeme ešte aj trochu tú korenistosť, ako z tých francúzskych, vanilku, kokos, čokoláda, káva a takéto veci, tak pôjdu do tých novších francúzskych sodov. A aby ešte tu to celé neskončilo, tak aj objemovo sú odlišné. Takže sú klasické 225 litrové a sú aj 500 litrové súdy. A v nejakej určitej kombinácii potom na konci sa to celé zmieša a vzniká výsledok. Okrem manželkyho obľúbeného merlotu, aké červené ešte odrody? Sú tu tak doma, že ktoré máš rád? Napríklad Pinot Noir. Moja veľmi obľúbená. Veľmi obľúbená. Frankovka modrá. Nemôžeme ju vynechať. Samozrejme. Tu sme mali v prvej sérii. Vtedy som vlastne spoznal vaše vinárstvo. Tam ma to ohromilo, myslím si, že aj vyhrala vtedy. Vyhrala vtedy. Krásne víno. I keď musím povedať, že ja som tú Frankovku až tak ako neskúšal. Ako Pinot to bolo moje, ako moje víno. Takisto povedzme aj ten Merlot. Ale Frankovka bola ako vyhľadávaná a je typická odroda ako na túto oblasť. A hneď prvý rok, keď sme s tým začali, také krásne višňové tóny z toho vychádzali. Vystrelilo, doslova. Pokračovalo ročník 2018, tak to samo už za seba hovorí, lebo sa to dostalo aj do Národného salónu vín. To bol veľký ročník na červené vína. A nechcem to nejak predriekať, ale tá 19. ročník, Frankovka, myslím si, že má ešte krajšiu budúcnosť pred sebou, ako bola tá 18. Môžem hodnotiť to vínko už? Už som sa z neho chlípol, nevydržal som. Mne to ide úplne do takých až griotkových tónov, ako neskutočne koncentrované. Zás tam cítim veľmi mohutný alkohol, ale je tak na hranici, to je také, že už ja hovorím také štiplavosti, že ten alkohol, keď je už príliš, tak on do chuti vylezie takou štiplavosťou. A tu je to ešte tak úplne, že tá horná hranica a je dosť znesiteľnosti. Aj také tanínové, že úplne ako do suchate. Neskutočné, extraktívne, úplne nabušené, mohutné víno. Zvláštne, že jak poznám Merlot, väčšinou má také výrazne ovocnejšie vôňa. Táto vôňa asi toto dekantáciu ešte, že nenastala, že je ešte veľmi taká zastretejšia, by som povedal. Možno aj, ešte tá ovocnosť mi tam... Možno aj s tým silným telom a možno aj s tým alkoholom je trochu potláčaná tá ovocnosť. Ale ja mám rád takéto silné vína. Ja som vyrástol na tých talianských vínach a ja obľubou ako konzumujem takéto silnejšie trochu. Toto sú také až višne v čokoláde a s tou griotkou plnkou, ako to keď všetko pomiešaš, aby si to je tam v tej chuti, tak to cítim. Je. Krásne vína. A som sa aj trochu zľakol, keď sme kvasili napríklad aj toto víno, lebo toto má, myslím si, že 15,5 alkoholu, áno. A ten predchádzajúci Merlot bol ešte vyššie s alkoholom. Že hovorím, a čo na to napríklad colníci povedia, že už sme presiahli 15% hodnoty, či to už nepodlieha nejakej spotrebnej dani, či to nebudú brať ako... Pre ľudí, ktorí sa nevyznajú, tak 15% hranica, kedy už vlastne víno prechádza do inej kategórie a už na ňo číhajú colníci. Napríklad ani ja som nevedel. Takže hovorím, tak... Toľko toho Merlotu zase vypiť, ako tu v pivnici, asi by bolo ako nemožné. Tak sme zavolali na zväz a oni nám vykladali, že pokiaľ to bolo prekvasené prirodzeným spôsobom, vieme preukázať pôvod hrozna, že malo to takú cukornatosť a ten alkohol môže byť prirodzene tam toľko. Nie je to problém, je to v poriadku. No, chvála Bohu. Ďakujem veľmi pekne, toto je nádherná vzorka, akože na záver vašich vín, čo sme si dnes predegustovali. A ja mám pre teba teraz návrh, že aby si išiel svoj
jazyk a svoje schopnosti porovnať do slepej degustácie. Veľmi rád. Prechutnávať nejaké iné vzorečky a vínka od tvojich tuto slovenských kamarátov, vinárov, že ako sa im darí a ako to robia. Dobre. OK. Slepá degustácia. No a sme pri slepej degustácii. Sedíme v degustačnej miestnosti. Promitor Vinorum. Pribudla nám tu nejaká nová tvár. Pišta, predstavíš nám prosím ťa svojho hostia, ktorého si prizval, aby nám to tu ozvláštnil? Áno, tak je môj kamarát Žolt Takáč. Žolty, vítaj, ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. A môžem o ňom povedať No povedz, čakáme na to. pár vecí, aspoň na začiatok, že je taký odhodlaný človek, že sa postavil za takú drahocennú vec, že zreštaurovať kaštiel, alebo jeho časť kaštieľa, že je takou vedúcou osobnosťou, ktorá je za tým celým združením, ktoré vlastne pomáha dať renesančný kaštiel do poriadku. Nie renesančný, ale neogotický, prepáč. A tento kaštiel je zhodou okolností symbolom celej Galanty a celého regiónu, sa tak dá povedať, a preto sa nachádza ten kaštiel aj na našich etiketách. My sme chodili spolu na gymnázium a veľmi dlho sa aj poznáme. A čo sa týka aj cestovného ruchu, tak on bol prvý, ktorého som vtedy oslovil, že či by sme nemohli takto spolupracovať. Ja rozmýšľam nad tým, že si zakladám vinárstvo spolu s tým mojím kolegom. A on už vtedy rozmýšľal nad tým, že vybuduje krásnu pivnicu v tej neogotickej kaštieli. Tak sme si hneď dali hlavy dokopy, že... A to sa aj podarilo, ty tam máš pivnicu. A my sme tam boli, pred rokom hrali s kapelou a boli sme sa tam pozrieť. Pamätám, že dokonca aj koncert máš, takže ešte to bolo tak fajn. Svet je malý. A ja len Pištu doplním, že naozaj dokonca nielen s Pištom, ale aj s jeho manželkou Evkou, ktorá tu je a nás obsluhuje, tak sme boli spolužiaci, oni sa spoznali na Gimply spolu. Oni sa lepšie učili, takže išli na vysokú školu. Ja som upol do takého spoločenského života a skončil som dnes v tejto krásnej vinárni a samozrejme s Pištom spolupracujeme teda aj na báze vína. To potom si povieme neskôr, ale poďme si pozrieť. Skončil si s nami pri víne a to je dobre podľa mňa. Výborne. Slepá degustácia začína, ja len poviem teda pre istotu zopakujem pokyny. Ulievame vínko od nejakého slovenského producenta. Ani ja neviem, čo máme, ale tak priznávame, teda nemáme zaslepené oči, vidíme, že to je víno biele. Páni, povedzte si čokoľvek cítite, zhodnote víno, nemusíme ísť podľa nejakého bodového systému, ale povedzte si, či vám to imponuje. Kľudne ty viem, že si teda aj DJ dokonca, takže... Bývalý. 17 rokov som robil rôzne podujatia. No tak to máš napočúvané muziky dosť. Presne tak, ako... Kľudne prirať niečo k goldies, k skladbe nejaké. Dokonca sme organizovali rôzne podujatia a vlastne aj koncerty, takže v tom aj troška pokračujeme, aj spolupráca teda s kultúrnym sediskom Galante a samozrejme aj s mestom, kde sme aj aktívni, takže veríme, že pomaly sa aj v tomto období tie koncerty rozbehnú a začne to naozaj žiť. Vínko vyzerá pekne. Vynikajúca aromatika. No. Kto chce, či budeme tak na prskačku hovoriť? Kto má čo povedať, povie si? Najprv Pišta, on je profesionálny. Áno, tak dobre. Ja som veľmi aktívny amatér, takže... Dobre. Tak Pišta, mne sa napríklad veľmi páči, keď niekto začne degustovať a že aha, a teraz by som mal povedať, že áno, to je ono, a že kto aké ovocie ako v tom cíti. A k tomu by som možno taký krátky príbeh dodal, že keď sa nám podarilo prvé také ozajstné Chardonnay z roku 2018, tak sme mali tu naše priateľky a ja som za to, že ženy majú ako tú senzoriku trochu vyspelejšiu, ako my máme muži. A ona tak čuchla, že aha, marakuja. Tak ja som sa nepriznal, že ja neviem, že o čom ona rozpráva. A som, aha, naozaj, áno, marakuja. Ešte v ten deň som zbehol do Kauflandu, som kúpil marakuju
som nakrájal doma a mala pravdu. Takže niekedy sme na ženy krátky. Áno. A nemusíme sa hanbiť za to, že nevieme to presne ako naformulovať, že čo tam cítime. Ale... Ja len ešte doplním, že medzi top 10 svetových degustátorov sveta sú vo väčšine ženy. Takže to je taká zaujímavá téma, takže doplňuje to presne to, čo hovoríte. Je to aj možno preto, lebo ženy majú taký prirodzený cit pre parfémy a pre vône, už nejak geneticky, voňajú viac a možno aj kvôli tomu, že majú ten čuk čistejší a teda menej konzumujú. Dobre, ja by som navrhol teraz, že poďme k tomu vínu, lebo dobre, okay. mi prípada, ako keby sme to kecávali teraz trošku a poďme si ho zhodnotiť. Áno. Že tam cítiš, že plné telo? Áno, práve to som chcel povedať, že naozaj, že má aj ten stred, že úplne, že nekončí, že má dlhú persistenciu, tá chuť ako pretrváva. Ma napríklad učili, že keď ochutnáš víno, že to počítaj ako v sebe, že až do 10, že keď či tá chuť, či vydrží, tak v tomto víne ako rozhodne. Veľa sekúnd, veľa kaudálí by sme počítali. Chce ísť niekto, páni, aj do odrody? A také krásne kvetinové tóny. Áno, veľmi pekné. Povedz si ty a nechcem to vstupovať svojím názorom zatiaľ. V podstate to môže byť kľudne nejaký lašáčik. Určite to nie je Veltlín zelený, to by som nejak vylúčil. Možno je to nejaké ľahké chardonnay. Neviem, Peťo, ty by si možno... Tom Savignon to určite nie, lebo Savignon je moje obľúbené víno, to by som nedal. Ja osobne tam cítim výraznú traminovú stopu, takže aby som išiel po tejto stope. Skôr som priklonený k tomu. To vlášačík určite nie je takouto aromatikou. Nemyslíte, že by to mohla byť aj pálava nejaká suchá? Alebo nie. Devín? Nie. No. Ťažká otázka. Ťažká, ale nemusíme. Ale vedel by som si predstaviť, že toto je krásny suchý tramín. Aj suchý tramín. Je tam ešte, nad ten tramín je taká zvláštna kvetinovosť, ktorú tramín nemá, ale ten býva väčšinou tak primárne korenistý a tá tramínová stopa tam je, že je tam nejaký proste, ale... Ja som sa zabudol pýtať, koštujeme čisté odrody? Aspoň v tomto taká malá pomôcka? Môže to byť kyvé, môže to byť čokoľvek. Aha, okej. Ako páni, nemusíme, alebo sa k tomu vínku kľudne môžeme vrátiť potom neskôr. Áno. Prezradím ešte v rámci takýchto vecí. Vlastne je u nás predávané Esterházyovské víno, ktoré je asi najpredávanejšie. Je to tzv. Princ, je to dvojkyvé, kde je vlastne tým hlavným telom zhruba 80% je to rulandské biele a ako dodatok je k tomu dodaný muškát, to je rakúske víno. A tiež má takú podobnú krásnu vôňu. Chuť má samozrejme troška inú, takú viac kyslastú. A preto hovorím, že je možné, že pijeme nejakú odrodu naozaj, alebo teda zrovna víno, ktoré je dvojzložkové minimálne. Je to možné. Lebo tá vôňa celkom nekorešponduje s tou chuťou samotnou. Poďme na to rosé. Veľmi zaujímavá aromatika, zaujímavá. Ty, Petka, samé dobré víno si sem doniesol, tak mohol by si aspoň... Keď sme tu koštovali dobré vína, tak nepokazíme si večer snad. Nie som presvedčený, že toto za suché roze nie je. OK, ja som ešte neochutnal. O tom som ako skalopevne presvedčený. To si dobre uhádol. My to potvrdzujeme. Odhadujem ju dokonca na nejakú frankovku. Veľmi peknú polosuchu. Ja by som s tebou aj súhlasil tentokrát. Áno. Akože môže byť frankovka. Potvrdzujem. Veľmi pekná šťavna. Tá vôňa je veľmi podobná k tomu. Samozrejme, troška tu osobne by som to prichladil, ale zase pre degustáciu pre nás je to teraz lepšie, lebo viac sa to otvorilo v tom pohári. Cítite, že je to až veľmi intenzívne to rozé. Ako sa tvárim na začiatku, že je amatér, i keď skúsený amatér. A čo tu vybavujem na nás teraz, že? A normálne nás prevádzuje tu. 3 hodiny štúdia si dal. Áno. Uzavrieme toto? Úžasné rozé, úžasné ako fakt. Ja práve ešte by som na záver... Tá aromatika teraz sa mi už nezdá ako frankovka, skôr by som... Ale rosé sa robí teraz už všetkých novošľachtencov, teoreticky, že by tu bol nejaký... Ale to naozaj si netrúfam určite. A ešte poviem k tomuto zase v rámci tej ponuky tých vín, že toto kľudne odporučím naliať aj takým ľuďom, čo opäť nepijú víno, a to sú tie dámy možno na terasách, že ak takéto víno dostanú, podľa mňa
dobre podchladené, naozaj, tak si myslím, že aj si pochutia na tom. Čiže aj tí, ktorí nepijú víno, že sa boja, že to je veľmi suché, veľmi to je také kyselé, ak sa veľakrát vlastne tí ľudia obávajú, ktorí nepijú víno, že im to nechutí, lebo to je kyselé. Toto je jedno krásne víno, ktoré, poviem tak, aj tých, ktorí nie sú až tak na tie suché vína, tak poteší. Fakt. Súhlasím, zatiaľ dve veľmi pekné vzorky. No som zvedavý, čo ty, akože... Dobre. Taký trochu skeptik na slovenské červené povieš. Áno, poviem. Vidíte hneď tú konštrukciu tých červených vín, hneď vidíme, že je to veľmi lightový pohľad, čiže hodnotíme najprv zlad. Keď pohár je priesvitný, hovoríme o veľmi ľahké víne. Vidíme, že to má vysokú viskozitu, to znamená, že to víno sa rýchlo krúti, to znamená, že je tam málo alkoholu, určite môžeme povedať. A si myslím, že toto je vlastne víno typu vino della casa, to znamená, že jak v Taliansku, že na stôl piť po veľkom množstve neublíži a dokonca toto víno by som možno servíroval troška jemne podchladené aj v lete na terase, ktorí sa boja tých tanínov. A to všetko dokážeš povedať bez toho, aby si ho ovoňal, to víno ochutnal. 100%. Ja s tebou teraz absolútne nesúhlasím. No a uvidíme výsledok. Pozri si tú viskozitu, jak to steká. Práve, že vôbec nie sú steky. To ti zdá málo, áno? Málo. Hrubé steky, ak nalejeme, steky musia byť veľmi husté, ak tam je veľa alkoholu. Keď si pozrieš tu steky, tak ich vidíš, že sú dosť ďaleko od seba a veľmi rýchlo to steče to víno. To znamená, nehovorí o tom, že tam je málo alkoholu. A je to jedno veľmi ľahké víno, ktoré nebolo vôbec barikované. 100%. No, Pišta. V tomto som si ale istý. OK. A uvidíme, kto bude mať pravdu. Ma napadne len taký krátky príbeh, keď sme s manželkou absolvovali taký kurz vinársky s pánom Ivo Dvořákom, somelierom uznávaným. A prvýkrát chytila do ruky pohár Pinot Noir a povedala, že toto má slabú farbu, že toto nemôže byť víno dobré, tak hneď dala minimálne 20 bodov menej. Až potom okoštovanie sme zistili, že aké vynikajúce víno to bolo. Má peknú chuť, môžem povedať, má peknú intenzívnu chuť, ale hneď poviem, že potvrdzuje všetko to, čo som povedal vopred. Tá samotná absolútna beztaninovosť v pohári a je to naozaj veľmi ľahké víno. Toto víno má v podstate naozaj konzistenciu aj zlad terasového letného červeného vína. Ja by som už zastavil hostia nášho dneska. Pardon. Teraz s tebou absolútne nesúhlasím. Potom je krásne víno. Toto je krásne víno, ktoré zrelo v bariku. Ten barik je tam absolútne cítiť. Podľa mňa má môj odhad 13,5 alkoholu, lebo tam proste cítiš už aj ten alkohol do chutí. A môj typ je, že to Pinot Noir. Jednoznačne. Áno. A čo 13,5 čo sa týka... 13,5 na Pinot Noir, neblázni. To je optimálny alkohol na červené víno. Na schvál som uviedol ten príbeh. Ty si nahodil si Pinot. Ja som vedel, o čom hovoríš, lebo toto je krásne víno. Ale čo sa týka tanínov, tak keď to začneš... Nechaj na jazyku ako trochu, úplne ti vysuší ústnú dutinu, takže tých tanínov je tam hodne. Tanínov je tam dosť, ale už sú hladké, už sú zapracované. Je to odrodová charakteristika asi, že to víno má byť také. A čo sa týka aj tej konzistencie, ja neviem, či to vidieť na kamere, ale pekne tie glycerínové kvapôčky. Takto to má byť proste, to je etalón. Nevadí, že máš iný názor, ale... Veľmi kľudný v tomto príbehu, som veľmi kľudný. Ja si to musíme to odhaliť, ale 100 ľudí 100 chutí, to musíme konštatovať. Ty tiež ako súhlasíš s tým, že ja súhlasím s tebou, áno. Na dúšok s Petkom. Môžeme odhalovať? Môžeme odhalovať, áno. Začíname bielým vínom, áno? No tak od jednotky ideme. Jak sme to mali? Dobre. Devín. A mladé? Devín 2020 Vins Winery. Rišoto z vínosadov. Super. To sme boli blízko. Pekné vínko, naozaj vydarené. Áno. 14% alkoholu, veľmi mohutné. Tak vám to zaznelo, áno. Ja Devín. Rosé. No je to tupani. Víno z dvora. Rudava. Odroda, tak to sme nemali šancu uhadnúť. To sme nemali šancu. Či som v živote niekedy pil Rudavu Rosé 2020. Výrobca je Horvác Dolian. A len to pozrieme to suché, alebo či je to suché, alebo nie. Pardon, tak ti poviem hneď.
Ani tu nepíše. Polosladké dokonca až. Tak ja by som skúšal do polosuchej. Ten cukor je tak na hrane. Na hrane, podľa mňa, áno. 15 gramov plus minus tak na hrane tej kategórie. A červené víno, páni. Tam máme teda v karafe, ale tu je... No. Pinot Noir. A sme doma. Pinot Noir. Limbavin Pinot Noir 2017. Hovorím opäť na červené víno. Zmeníš názor? Nie. Nie. 17-ka burgundská fľaša, úplne ideálne. Úplne ideálne. Je to relatívne mladé víno, furt ešte na víno. A veľmi ma to zaujímalo v skutočnosti, že ak to aj bolo v barikových skoch, či vôbec koľko to bolo. To znamená, že ja to odhadujem... Ty ich tam necítiš, tie bariky, áno? Vôbec. Potom sú veľmi mohutné, tá stopa barikov je tam akože... Bolo by dobre naozaj by to takto rozanalizovať, keďže... Dobre, spýtame sa Lacka Pučeka a potom ti pošlem video veľmi odpoveď. Len tak pre zaujímavosť, že koľko sme tam mali percent? Ten alkohol, koľko píše? 13%. 13? To je No, ja veľmi som málo typoval červené 13,5. Na naše červené vína z Viláňova a zo Zexárdu veľmi málo. Takéhoto prísneho hostia sme ešte v degustácii nemali. Vieš, na maďarskom území, takže... A neviem, či ešte budeme po tomto podcaste volať hostí. Hostí je dodatočný. Tak nám to pekne išlo, Pišta, doteraz a pozri sa, ako No, to... ale musím zase potvrdiť jedno. Tak ty si povedal, že aby to nebolo také hladné. No a je to tu... Že je to akože chuťovo naozaj veľmi pekné víno, naozaj, ale musím zase povedať, že je to červené víno, ktoré pre mňa, ktoré som pil za úplne roky, najmenej alkoholu má v sebe. To znamená, ja 13 pijem biele vína, vlašáky, veltlíny, áno, čiže mám rád síce tie sitejšie, silnejšie aj vína, čo týka aj bielých, aj teda červených odrôd a hneď som odhadol, že vlastne ten alkohol je tam strašne málo na červené víno. Pre mňa optimálny, pre teba strašne malý, ale to je vec vkusu. To je tak, to je tak. Veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne. Ja sa ešte teba, Pišta, na záver opýtam také drobné otázočky, aby sme tu uzavreli túto návštevu v Galante v Promitor Vinorum. Aká je tvoja najlepšia vec, pre ktorú keby si mal takú jednu vec vypichnúť, že odkedy si začal budovať so svojím kolegom vinárstvo, že čo bolo najlepšie rozhodnutie, ktoré ste zatiaľ urobili, čo vnímaš teda? Neviem, či rozumieš otázke, že urobil si jedno zásadné rozhodnutie, ktoré si povedal, že možno si až tak neveril a potom si povedal, že sakra, dobre, že som to tak urobil. Je také? Okrem nákupu tej marakuje teda. On sa smeje kvôli tomu, Nepočkaj, teraz bude Pišta. Teraz nebude už kritika, ale to nebola kritika, to len... Nie, povedal si svoj názor, to v poriadku. On by bol povedal, že málo takých bláznov je, že sa pustí do toho vinárstva v takejto lokalite ako v Galante. Čiže si rád, že si bol ten blázon, že sa to išiel Som po rád, hlave. že som bol, áno, som rád. A ja si myslím, že sme na dobrej ceste a že keď ja mám rád ten pocit, keď prídu tí nedôverčiví ľudia ako do stánku a začnú koštovať a už majú tie svoje predsudky, že z Galanty, čo také dobré a potom tá sánka urobí, že... Áno, a to vidieť na tých očiach. A to už nepotrebujeme ani nejaké body z nejakých súťaží, lebo naozaj zrkadlo toho človeka pre nás je také potešujúce. Aha, a trafili sme do toho. Tak asi to. Môžem Peťo pochváliť na záver. Lebo Ja by sme ešte neskončili, ale... Veľmi ťažko sa chváli človek sám a ja zase milujem tieto tradície, ktoré tu nejakým spôsobom oživujeme v našom meste a teda hlavne ja by som vypikol jednu dôležitú vec, že okrem toho teda, že keďže Galanta nie je zrovna vinohradnícka oblasť, nie sme nejaký kopcok a tak ďalej, tak hlavne to, že oživil jedny vinice, ktoré sú tu blízko u nás, vlastne kde vysadil Piťu tie vlastne nové hrozná, ktoré tento rok už dúfam, že bude nejaký zber. Tento rok už bude, áno. Pred 4 rokmi, teda zhruba, tak? 4 roky? Áno, 4 roky dozadu. A je to vlastne historické miesto, kde dokonca pred 10 ročiami, storočiami tu historické víno predsa na tej nížine bolo. A Piťu veľmi dobre vybral opäť odrody, ktoré sú sem tematicky veľmi vhodné. A to je zase opäť teda umenie toho vinára. A v rámci tých oživovania tradícií musím povedať, že keďže Piťo bol veľmi vzorný a pedantný a dobrý žiak aj v škole, tak na rozdiel odo mňa, ktorý mal svoje také, by som povedal, náročnejšie obdobia. Umelecké úlety? Áno, presne tak. Poznáte to? Veľmi dobre. Tak musím povedať, že Piťo je veľmi pedantný a precízny aj vo výrobe vína. Ale ja si myslím, že to je úplne základ toho celého. A pretože nie je úspech,
A vedzte, že naozaj tie ceny, ktoré získava aj na takých súťažiach mimo Slovenska, vlastne je veľmi obľúbený, tým pádom aj Mikulovi a dokonca, čo sa nestalo historicky, asi poviem skoro nikomu, možno zo Slovenska, ale dostal priamo miesto na hlavnom námestí Mikulov na Pálavskom Vinobraní. Čo tam sa dostať, to je ako keby som predával hotdog pred Madison Square Garden v New Yorku, takže zrovna taká veľká podstata, takže Piťu, držím palce. Veľmi pekne ďakujem. Ja som mal pripravených ešte niekoľko otázok na teba, ale všetkých už vlastne povedal. Áno. Host, takže... Vybrali sme dobrého hostia. Výborného. Ja to chcem len teraz zhrnúť na záver. Veľmi pekne ďakujem za pozvánku, že sme sa dnes mohli prísť do Promitor Vinorum v Galante, že sme si tu prešli to krásne priestory v tých pohároch a to, čo sme prekoštovali, sme si naozaj potvrdili, že tu máte kvalitu a ja sa z toho veľmi teším. A aj to, že tu držíte tú vlajku v tej Galante a že ste naozaj trošku tak mimo toho diania vinárskeho a napriek tomu proste idete si nekompromisne. Držím vám veľmi palce, je to veľmi sympatické. Veríme, že sa to páčilo aj našim divákom a poslucháčom. Ak si napíšete na náš YouTube kanál ten odber, tak budete včas informovaní o každom novom dieli, ktorý nás tu čaká. Zostaňte nám verní, sledujte nás a prajeme vám pekný deň. Ahoj. Ďakujeme. Ďakujeme. Dovidenia.